Utajení záchrancovia života sa v pondelok 15. októbra predstavili svetu na každoročnom oceňovaní bezpríspevkových darcov krvi. Krv predstavuje najvzácnejšiu tekutinu, ktorá pulzuje našim telom a živí naše orgány. V dnešnom uponáhľanom svete vzniká množstvo úrazov a iných ochorení, ktoré si vyžadujú transfúziu krvi. Množstvo ľudí v našom meste daruje už niekoľko rokov svoju vlastnú krv dobrovoľne, s dobrým pocitom a bez nároku na honorár, a tým často zachraňuje životy úplne cudzích ľudí. Cieľom každoročného oceňovania bezpríspevkových darcov krvi je ich spoločné uznanie a úprimné poďakovanie za tento humánny a šlachetný čin, ktorý zachraňuje ľudské životy a zdravie. V koncertnej sále Základnej umeleckej školy Desidera Kardoša sa uskutočnilo slávnostné odovzdávanie jánskeho plakiet. Hostí privítal riaditeľ územného spolku Slovenského červeného kríža v Topolčanoch Andrej Barborka, zástupkyňa primátora a predsedníčka územnej rady SČK Dana Švecová vo svojom príhovore poukázala na nevyčisliteľnú hodnotu skutku, akým je darovanie krvi, z ktorého cítiť dobrotu ľudského srdca. Darcom prejavil vďaku za ich ušľachtilé činy aj primátor mesta Marian Chovanec. Bronzovou plaketou bolo ocenených 30 darcov, striebornou 20 darcov. Zlatú janského plaketu za 30 odberov pri ženách a za 40 u mužov si prevzalo 6 darcov krvi. Slávnostnú atmosféru dotvorilo vystúpenie talentovaných žiakov i učiteľov našej základnej umeleckej školy. Potreba krvi je stále veľká. Podľa informácií Národnej transfúznej služby Slovenskej republiky sa každoročne spotrebuje iba na Slovensku približne 180 tisíc transfúznych jednotiek červených krviniek. V prípade, že vám zdravotný stav umožňuje stať sa darcom, môžete si vybrať najbližšie pracovisko Národnej transfúznej služby alebo využiť i príležitosť v našom meste. Zvykom sa stalo darovanie krvi napríklad pri primátorskej, valentínskej či študentskej kvapky krvi. Posledná spomínaná je v pondelok 22. októbra od 8. hodiny v centre voľného času. Pre prvodarcov to chce veľkú dávku odhodlania, no pocit, že práve naša krv pomôže zachrániť ľudský život, možno i našich blízkych, má nevyčísliteľnú hodnotu.